Správy televízie Severka. Vianočný pohár v tlaku na lavičke opäť dokázal, že patrí medzi popredné podujatia svojho druhu. Na štvrtom ročníku sa v Terchovej zišli tí najväčší borci nielen zo Slovenska, aby si zmerali sily v benchprese a v mŕtvom ťahu. Aj tento rok boli pokusy o svetové rekordy. Oproti tomu minulému však boli už uznané aj na medzinárodnej úrovni. Na súťaži bolo približne 150 štartov. Dovolil som si zaplatiť a prihlásiť túto súťaž aj do rebríčka, kde sa môžu uskutočniť svetové rekordy. Hej? Lebo vidím, že tí pretekári, ktorí sú prihlásení, naozaj sú kvalitní. Tak reku, nech niečo ukážu. Aj prezident federácie ukázal niečo, čo sa len tak nevidí. Na lavičke mal nad sebou činku s hmotnosťou 375 kg a to ešte nikto pred ním nezdvihol. Snažil som sa zdvihnúť svetový rekord na takú úroveň, možno na rok sa mi to už nepodarí, lebo biologické hodiny idú, ale zatiaľ poklopem, zdravie funguje. Doteraz bol ten rekord 370 na Slovensku, v roku 2011 ho zatlačil takisto z jeho oddielu chlapec z Lučenca, bol to Peter Mliarčík. Aj iní borci sa predviedli v dobrom svetle. Domáci Peter Funtík zdvihol 340 kg a rovnako aj Čech Peter Bolf. Filip Steiner vytlačil 290 kg. Tá úroveň z roka na rok stúpa. Je tu kopec pretekárov, ktorí idú cez 300 kg, čo je veľmi pekné. A je tu veľa mladých pretekárov, ktorí vidím, že šľapú na pety tým starším. Ale to ďalší ročník znova ukáže. Tento ročník určite hodnotíme oveľa vyššie, zase sme sa posunuli o level, už len s tou účasťou minulý rok sme tu mali 80 pretekárov, vrajím na dnešnom podujatie do 150 štartov. S výkonom som spokojný v kategórii do 100 kg. Mám už síce vytlačené aj viac, ale v iných kategóriách, ale v tomto prípade som naozaj spokojný, veď som to vyhral. Súťažil som v kategórii Open, vlastne nad 100 kg a zvedol som 210 kg, tudíž som vyhral. No. Momentálne som teda v odpočinku, takže výkon není podľa predstav. To je World Powerlifting Congress, ktorá myslím si, že má najsilnejšie zastúpenie na Slovensku a podávať podľa tých tabuliek najlepšie výkony. Chceli by sme sa poďakovať hlavne sponzorom, ako hlavnému sponzorom mesto Žilina, takisto samosprávny Žilinský samosprávny kraj a všetci ostatní sponzori, bez ktorých by určite táto účasť alebo toto súťaž nemohla byť na takej úrovni, aké je. Ak vás zaujíma, ako skončil váš favorit, alebo by ste sa chceli zúčastniť podobných akcií, všetko podstatné nájdete na webovej stránke www.powerliftingvpcslovakia.sk. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.